Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry World of Warship. Takisto ako sú World of Tanks, World of Airplane, tak sú aj v lodičky. Oh, možno budú aj vzducholode. Takže toto je moje zlatičko. Japonská Kuwachi. To je zatiaľ na najvyššej úrovni. Ako mám tu na trojkové všetky tri japonské. Potom anglické, americké. A tu som si postupne ešte pokúpil. Tu nás dvojková ruská, nemecká, britská. Čo toto začíš ty? Jazdci na drakovi. Francúzi, ale toto je profiskum. To je Panasie. Panama. Takže máme tu na ešte Taliansko. Tak to ideme od vrchu. Máme tu na Japonsko. Najviac sa teším na Yamato. To je úplne... To je čosi brutálne. Vidíte tie gulometné hniezda? Protilietadlovú obranu. A tie kanóny. Takže na to sa tiež celkom teším. Ale čaká nás ešte dlhá cesta. Čo je? To sú nejaké projekty. Dobre, takže zatiaľ tu máme tieto tri. Na týchto nadomknutí nám chýba strašne veľa tisícov hviezd a víťazstiev. Keď si zoberiem, že za jedno víťazstvo priebere dostávam tak 300-400 bodov. Tak ešte nejakých 20 víťazstiev. Takže to bolo Japonsko, USA, Carolina, St. Louis, Wicker, tam tiež bude vlastne Montana, Midway, lietadlová loď. Vlastne sú tam aj lietadlové lode. Vlastne, ale lietadlová loď začína až od 4. úrovne. Máme aj za Japoncov? Áno, Hoshoa. Pokúknem sa, ako to vyzerá. Aké oné? Vypočničky. To ešte nie sú zerá. No, takže poďme zpátky. Výskum. Takže Japonsko, Amerika, Rusko. Aurora tu asi nebude. Čo vy na to? Minsky. Moskva. No, nie je to na Aurora. Nemecko. A tam vlastne ešte musím, a bude 500 bodov, koľko nás stojí tá? 174, čiže nejaké dve víťazstva a budem môcť zadomknúť túto loď. To je vlastne torpedoborec, toto máme krížník a tu nás sú bitevné lode. Je to tak? Máme bitevné lode, krížníky, torpedoborce. Británia. Británia tam mali... Aha, bože, však to nie je to hore napísané. Krížniky a bitevné lode. Poľsko. No je len jedna prémiová loď. Blízkavica. Blízka sa najlepšie časy. Ktoré si môžete kúpiť jedine za... tie peniaze, ktoré si kúpite za reálne peniaze. A Panasia. Panzania. Bože, čo to je za krajina? Sam neviem. Tu by tam nikde, Čína, India. No, takže tretí úroveň bude čoskoro. No, Francúzi, tam majú tiež nejaké lodičky, nejaké tie križníky a bitevné lode. Taliani majú tiež len Duca d'Aosta. No. A tu sú ešte nejaké Commonwealth. Krížnik. No, takže poďme zpátky. Čo to je môj profil, čiže už som 12. úroveň. Apophis. Takže prístav. A ideme sa pozrieť do hry. Takže tu nám máme moje zlatičko. Toto je bitevník log. Mám tu na maskovanie. Na tejto lodi mám maskovanie
A modulu sú všetky nakúpené, čiže teraz ušetrím 7400 bodov na nižší level, to na maskovanie. Maskovanie to mám troška lepšie, pri každej hre to stojí 22,5 tisíca, ale to na minus 3% k dosahu odhalení a plus 4 maximálne rozstýlu granátu. Toto základné malo... Základné? Typ 1, aha, to ste normálne. Neviem to. Iba plus minus 3 k dosahu zmena. Takže nebudem to zdržiať, poďme na to. Takže sú to na 4 druhy lietadlové lode, bitevníky, križníky a torpedoborce. No takže väčšinou je to 2, 4, 6, 8 na 8 bitva, takže dáme zahájiť bitvu. A ako grafika takisto je úplne geniálna, tak ako World of Tank, World of Airplane. A aj to prepracenie tej lode, to úplne to tie rebríčky, záchranné kolesa, je to nádherné. No takže pozriem sa na mapu, kam, čiže toto je obsadzovanie územia, čiže máme tu na 3 územia A, B, C, ktoré máme obsadiť. Neviem, čo znamená táto ružová loď, ale neviem. Teraz som to po dlhom čase začal hrať, takže nechám sa prekvapiť. Kde je predok? Aha, opačne. Tam je predok. Takže plnou parou vpred a vybereme sa. Tiež pozriem všetkých. A vyberme sa takto. Na cestu medzierku takto preplávame. Vlastne šiel by som... Alebo nie takto. A tu nebudem... Jo, takto by som mohol vlastne do tejto medzere vliesť a tu nebudem strieľať. Tak, máme nabito. A vyzerá, že do tohto asi narazím. Tak vlastne si môžeme zapnúť autopilota. Čiže chceme ísť sem a potom obsadzovať. Tak. Shiftom sa dá prepínať medzi vonkajším a periskopovým, či no, takým ďalekohľadovým zameraním. Čiže tu nás sa budeme snažiť dostať do tejto ušľabinky a obsadiť sektor B. Pokiaľ nás v tom nikto nepreruší. Stále nič, nikde nik. No. Šup, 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 šup. Prebieme na prierazné náboje. Tam by čo si mohlo byť, ale je to krok za kopcem. Aha. Sme ďaleko. Akorát som si dal prebíjať zbrane. Smola. Ale my tam doplávame. Tiež časí. Nemu dostrel. A pozerám, že tam je to celkom silné. Že sme predsa natočili tam. Tam v tej mlhe by mal byť teoreticky možno nejaká loď. Miniam teraz to na zadimovanie. To majú tuším torpedoborce. A tam by sme už všetko mimo dostrel. Vyhrávame 1-0. A náš tým začal obsadzovať a za chvíľu začneme obsadzovať aj my. A?
moc daleko. On to tento bitevník strašně pomalý nabíjá. Nevystřelil něco po nás? Ano, něco po nás zastřelil. Tu nás poza kopce. Nevím, to ktož to nedostřelil. Všetko mimo? Ano. Dobré. To je časy. Zastav. Nabijeme. Teoretický rychlost. To čo bolo? Pokým toto nabije, tak bude aj Vianoce. Nabije, nabije. Všetko mimo. No. To je sem toto. Ako pred chvíľočkou som vlastne s každou loďou zahral jeden fight, aby som si skal experien a ten bonus vybral si. A to mi úplne išlo, teraz keď to natáčam, tak to je úplne LOL. Aspoň jedna. Tož. Teraz to vyrovnám až to na týmto smerom. A teraz začneme byť dočerný. Mám to ďaleko. Takže už by mali byť len tieto tri lode. Yes. Troška nižšie. Ide sa počkať do Vianoc, pokým to nabije. Čože, či toto budem pokúšať? Chce by to nejaké rýchle nabíjanie. No, teraz sa skoro zaostro a budem v ťahu. Do vody.
Myslím si, že dostaneme bez mě. Yes. Vítězství! No. Toto bylo úplně slabota. Ubránil jsem 2. Pomohl při obsazování. A 10. Takže jdem zpátky do přístavu. Takže to byl japonský bitevní loď. Tam máme křižník. Křižník si dáme americký nějaký. Tak. St. Louis. Bitva. No, takže to máme britský či americký. Americký křižník. Máme 14 diel. A jdeme hned na C-čko. Tak to si ukážeme prezentácia sily. Dobrý, ne? A celkom rychle to nabíja. Odhalenie. Čo by nás mohlo odhaliť? Lietadla. Takže to na niekde by lietadlová loď. Takže... Co si? Malé. Ještě jednu salvu, prosím. Tak, ještě dvě. To je nejbližší. Tento?
stojí na místě. A přizuje za mě. A jim to nepomůže. Jdeme proti sebe. Super. Nabije. Dobře. A tam je poslední. No takže jednu jsme potopili, 63 zasáhl, dva jsme zapálili. Čo? Trafili jsme našu loď? Uj. Takže 20 na 1000. Čo je poškodení? Zarobili jsme 17, 3 jsme vyradili. Zpátky do přístavu, ubranili jsme dve, zapálili. A to jsou veže a podmeci. No a čiže mali jsme... teraz bitevní loď, krížník a už len nějaký torpedoborec. Krížník, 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 torpedoborec. Pozrieme moduly, či má... Aha, tak to je... Ja vlastně to jsem teraz kúpil akurát, takže pojďme na to. Takže to je taká už druhá úroveň lodí, tak tam budeme. No, takže to máme tu panamsku, či jaká to je. No, takže už máme torpeda, mám to na nějakou harfonu, harfonu. Na tyto jako kapitánské mostíky, to je úplně wow. To mě má kormidlo, periskop, či oni nie, periskop, ten kompas. Máme dvě děla. Proč ty děla dnes jsou opačně, však s tím druhým, keď vystřelí, tak to akorát si to fajčí on. Pozrieme sa, ako to vyzerá, takže my sme tu na... Tak idem priamo obsadzovať. Kde nikto nik? No, torpeda celkom rýchlo nabíja. Dúfam, že ich aj si ideme vystreliť. Že nás nějaký bitevník nebo križník nepošle ku dnu. A to už jsem tu napil obsazovat. A tak jisto. A tam je časy. Skoro. Fú, to bylo ochlup. Veď shift.
Nie! Rychło, prowadź. Co są jakieś torpedy? Co się zmienia? No ale... Mamy nasz rozrzucony na poli. Aha, to jesteśmy byli między dwoma. No tak, są to troszkę pasywne. A už jsme se úplně potopili. No a ve naší spolubojovnici. Fú. Ale ty plameny jsou úžasné. A tam vidno tu mlhu. Clonu. Však já jsem mal těž clonu. No to jsem mohl použít. Jaj. Ale vyzerá, že to vyhráme. Dalšího se dostřelili, takže už jsem první čas zemřel, možná jediný. Proč stojí? Však se na to odstřelí jako něma. Tak to je ještě jedna kamera. Tyjo, teraz to narozumím. Doufám. A traja. Super. To nás je akorát poslední traja. To je tuším bojový loď. Tak to je čo? Vyzerá ako kružník. Už robíš pekačky. No to by som chcel vidieť toho kapitána, ako to tu naše kormiduje. Určite má horúce chvíle. Mám dvaja. Ten chcete na tom ako. No, ten zmizel. A zapol hmlu. No, už máme len jedného. A ten jeden je tu na. Ty to je veľmi ťažké sám proti... No. Dobre, takže sme vyhrali. Počkaj, zase ja nevidím výhrať. Takže to by byla taká ochutnávka z World of Warship. Nová úroveň, 13. Super, správně nám trvá. Proti ty zahle. Kredity je všim. Vydáno, wow. Tak se zkusím pozrieť na inventár. Kde má inventár? To je nič. Jak sa dostanem do disku?
Inventário. Takže to je náš inventár a môžem predávať úprom kovači. A základný modul. A za normálne peniaze. Tých peniazí mám dosť, takže to až by som tak neriešil. Sú to nejaké silné signály. Signály, kamufláže. Mám 4. Vše. Dobre. Takže to nie je pre... A tu vidíte, že mám 7 miliónov. Ako keď si dávnejšie som to hrával, teraz vlastne ako to, som to znova začal hrávať, tak mám kopec bubaku. Tak. A do... Nie, pristal. Máme si niečo krajšie. Francúzsku? Jurij? Či... Jurien? Dobre. Takže... To bolo pre dnešok všetko. Takže to je taká malá ochutnávka z hry World of Warship, ktorú si môžete zadarmo stiahnuť, zaregistrovať sa vlastne, platiť na ten istý účet, ako máte World of Tank, World of Airplane, či World Airplane, či ako sa to volá, tak sú aj World of Warship. Takže ja sa na vás znova teším u nejakého iného Let's Playa, majte sa krásne, píšte vlastne lajky, komentáre, zdieľania a hojte!